Přeju krásné odpoledne, dobrý den. Mám velkou radost, kolik se nás tady dneska sešlo. Všechny vítám a možná si k nám ještě budou během pár minutek dopřipojovat další účastníci, tak klidně si ještě uvařte kávu, čaj, udělejte si pohodlí a já se pomalu pustím do zahájení toho našeho dnešního setkání. Moje jméno je Markéta Borovcová a dnešním webinářem vás budu provázet v roli moderátorky a technické podpory. S některými z vás jsme se už možná potkali v rámci školení internetových úžasňáků, což je program, který je součástí mezinárodního projektu Be Internet Awesome od společnosti Google a v českém prostředí ho od minulého roku vyučujícím zprostředkovává naše nezisková organizace Jill a Jim, s kterou vás za malou chviličku taky seznámíme, ale než se tak stane, tak bych přece jenom pro ty z vás, kteří se možná ještě s internetovými účastňáky nesetkali, tak bych alespoň stručně projekt internetových úžasňáků představila. Jak už jsem zmiňovala, tak součástí projektu jsou tedy školení, které seznamují vyučující s metodikou internetových úžasňáků a poskytují jim praktické rady a návody, jak do běžné výuky začleňovat témata kyberprevence. Školení se skládá ze 2 částí a kromě nějakého teoretického rámce je součástí i sebezkušenost a sdílení s ostatními vyučujícími. A právě v letošním roce k těm školením přidáváme ještě sérii otevřených webinářů na vybraná témata. Ten první začíná právě teď a hned příští týden potom navážeme druhým webinářem na téma Google překladač s podtitulem Jak si porozumět se zahraničními žáky ve třídě. A projekt internetových úžasňáků je jediná spolupráce, kterou se společností Google Jill a Jim má, ale než se k tomu dostaneme a seznámíme vás jak s tím druhým projektem, tak s naší organizací o něco blíž, tak bych ještě ráda předala slovo naší slovenské kolegyni Adriane, která tady dnes zastupuje slovenskou část internetových úžasňáků. Dobrý deň, ďakujem pekne za slovo. Ja som tu dnes tak operatívne iba z auta, ale teda pozdravujem aj všetkých slovenských učiteľov, ktorí sa pripojili a ďakujem pekne za všetky úsmevy, ktoré tu vidím, aj verím, že potom ich bude ešte stále viac. No a teda hrdinovia internetu, takto sa to volá na Slovensku a my teda tiež organizujeme školenia a myslím si, že väčšina z vás, ktorí ste tu zo Slovenska, tak ste si práve prešli aj týmto školením a pre nás takisto platí aj to, že vlastne to najbližší webinár, ktorý budeme organizovať, taký ten voľný, dostupný, sa bude teda tiež venovať Google prekladačom a tomu, ako s ním pracovať, ak máme v triede zahraničných študentov. No a ja sa veľmi teším našim 2 dnešným školiteľom a teda okrem hrdinov internetu pracujem aj pre Karpatskú nadáciu, pre ktorú pán Kryšák nahrával podcast, tak ak sa o tom nezmieni, tak určite si ho nájdete na stránke, alebo teda si ho nájdete, volá sa Dobré správy z východu. Takže myslím si, že ste dnes v dobrých rukách. Ja sa o chvíľu odpojím, ale pridá sa k nám moja kolegyňa Slávka Matisová, ktorú tiež asi viacerí slovenskí učitelia poznajú zo školení. Takže ďakujem a obraciam slovo naspäť. Díky, Adriano. A než se vrhnem na obsah toho našeho dnešního webináře, tak bych ještě ráda předala slovo řediteli naší organizace Jill a Jim Ondrovi Bradáčovi. Ondro, vítej. Dobrý den, vidíte mě, slyšíte mě? Vidíme tě, slyšíme tě. Dobrý den, já bych vás chtěl uvítat na dnešním webináři taky jménem naší organizace a mám velkou radost, že se nám daří vlastně dělat takovouhle událost nebo takovýhle webinář vlastně pro tuhle chvíli už 100 lidí a koukám, že nám to pořád naskakuje, takže to mě moc těší. Mým úkolem je jenom v krátkosti trošičku přiblížit, čím se vlastně naše organizace zabývá. Tak my působíme na poli primární prevence a dalšího vzdělávání pedagogických pracovníků. Zabýváme se tím už 20 let, letos právě slavíme naše 20. narozeniny.
A vlastně tady, řekněme, všechny ty oblasti, kterými se zabýváme, tak nějakým způsobem směřují k tomu, abychom kultivovali, řekněme, osobnosti žáků, studentů směrem k bezpečnému chování, směrem k svobodnému, zodpovědnému přístupu k životu. A náš přístup je k tomu vlastně takový, že se snažíme pomocí našich programů minimalizovat takový ty, řekněme, rizikový jevy, jako je šikana, rasismus, xenofobie, užívání návykových látek, poruchy příjmu potravy, různý další rizikový chování. Vlastně pomocí těch programů se snažíme přispívat k tomu, aby mladí lidi vlastně vyrůstali ve světě, ve kterém je jim dobře. A to se vlastně dotýká nějakým způsobem tématu, který je adresovaný jak projektu Internetoví úžasňáci, tak vlastně bratrským nebo sesterským projektu Labyrint sítě a Ráj srdce, což je druhý náš projekt, který je podpořený Googlem. A vlastně tématem toho je, řekněme, celkově vzato digitální well-being, do kterého spadá vlastně celá řada věcí, včetně teda bezpečí na síti a vůbec bezpečného chování, schopnosti například třeba pracovat s tématem internetových predátorů a tak dále. A zejména teda i s tématem dezinformací, což je vlastně to hlavní, kvůli čemu jsme se tady dneska setkali. Ten projekt Labyrint sítě a Ráj srdce, jenom ještě k němu takovou poslední poznámečku, mohl by pro vás být taky zajímavý, protože jeho takovým zásadním výstupem je e-learningový materiál, na kterém momentálně pracujeme právě k tématu well-beingu na síti, což je teďka téma, který se hodně ve školách řeší, takže ohledně těchto výstupů určitě vás taky budeme rádi informovat, až to bude, a přizveme vás k tomu, abyste se na to mohli společně s námi podívat. Tak děkuji, Markéto, za slovo a vracím. Díky moc. Ještě koukám do chatu, že někdo píše, že nás neslyší, tak se jenom chci ujistit, jestli to tak nemá víc lidí, jestli náhodou nemáme nějaký technický problémy. Tak, počujeme dobře. Super, díky. Tak vše v pořádku, píše Hanka, díky za zpětnou vazbu, tak snad seká se to. S tím bohužel asi nic neuděláme, to je tady náš zápas věčný s technikou a s internetovým připojením. Já tady vidím na naší straně signál úplně nejvyšší, co může být, tak snad není žádná technická závada u nás, když tak prosím hlašte. Píšete, že je všechno v pořádku, super, díky. Slyšíte, vidíte, paráda. Já ještě jednou vítám všechny, co se k nám dopřipojili během těch prvních pár minutek. Pro ty z vás, co možná nestihli úvod, tak jenom ještě posílám do chatu teď odkaz na stránku internetových úžasňáků. Já už jsem tady o nich na začátku mluvila, ale možná někdo z vás neslyšel, tak pokud by vás o tomhle programu zajímalo něco víc, případně jste se chtěli rovnou přihlásit, tak teď posílám do chatu odkaz na webové stránky. No a nezbývá už nic jiného, než představit a přivítat tady našeho milého hosta, který přijal naše pozvání a provede nás dnešním školením, Tomáše Kryšáka. Jenom na začátek informace, možná někteří z vás počítali, že tady dnes budou školitelé dva, měla se k nám přidat ještě Aneta Bednářová, ale ta bohužel dneska měla autonehodu, naštěstí nic vážného, ale bohužel se k nám nemůže teď tedy připojit, takže to bude muset zvládnout jenom takhle a s Tomášem já věřím, že si s tím hravě poradíme. Abych Tomáše ve stručnosti představila, Tomáš je aktivní ve slovenské společnosti Gerulata Technologies, je to tedy odborník na informační bezpečnost, kromě toho se věnuje také kritickému myšlení, mediální gramotnosti a co bych tak tady ještě vypíchla, je to, že je spoluautorem prvního chatbota, respektive spíš checkbota, který je schopný teda odhalovat dezinformace na Facebooku.
Tomáš taky je spoluzakladatelem vzdělávací platformy projektu Hope, ke kterému se možná sám potom ještě ke konci dostane a vede komunitu Sebevědomé Slovensko. Já jsem moc ráda, že mu teď můžu předat slovo. Tomáši, klidně mě ještě doplň, pokud jsem na něco zapomněla. Já teď přestávám sdílet obrazovku a pole je tvoje. Ďakujem veľmi pekne za milé predstavenie a ďakujem za príležitosť môcť prezentovať moje poznatky vám a veľmi sa teším na to, že vlastne najbližších 80 minút budeme spolu môcť prejsť si vlastne všetky tieto materiály a vlastne tým, že tu bolo aj spomenuté, že so mnou Karpatská nadácia urobila jeden rozhovor, tak som si ho medzičasom ešte našiel a do chatu vám teda pošlem link a pokojne si ho odložte na neskôr, možno sa tie myšlienky, ktoré vám dnes poviem, vám budú zdať strohé a verím, že v tom podcaste s Lavrou Detail som ich rozviedol trošku do hĺbky, takže tam by ste mohli nájsť možno aj po tomto webinári inšpiráciu možno aj na ďalšie témy, o ktorých sa dnes budeme baviť. No ale už v podstate ani nemám k sebe čo dodať. Teším sa na to, že vám môžem ukázať niečo z toho aktuálneho vývoja na informačnej scéne. A teraz vlastne na začiatok sa hneď opýtam, že vidíte moju obrazovku? Začal som vám šerovať prezentáciu. Ano. Výborně. A já ještě doplním malou technickou, na kterou jsem před chviličkou vzpomněla. Pokud budete mít na Tomáše jakékoliv dotazy, tak klidně využijte chat, klidně pište svoje otázky k nám do chatu a na konci potom budeme mít chviličku, kde se Tomáš vyjádří ke všem vašim dotazům, případně jsme je nestihli, tak vám potom odpovědi doplníme přes e-mail, ale já věřím, že času na diskuzi nám ještě zbyde dost. A už nebudu rušit, Tomáši, je to tvoje. Ďakujem ešte raz. A začal by som teda tým, že dám vám taký background k tomu, že téme dezinformácií sa v podstate venujem posledných 12 rokov a za ten čas vlastne vnímam, že tá téma má naozaj veľmi dynamický vývoj, tak na Slovensku, ako aj v Českej republike. A v podstate tú najväčšiu ako keby dynamiku zaznamenávam, že začala až od roku 2014, kedy sa v podstate začína, od februára 2014 sa začal, dá sa povedať, že hybridný konflikt, ktorý iniciovala Ruská federácia voči Ukrajine. A je také príhodné, povedal by som, že tento webinár bude dosť sústredený práve na to, čo sa deje okolo Ukrajiny a ako to vnímajú rôzne skupiny obyvateľov, či už na Slovensku alebo v Českej republike a prečo to vedie k rôznym nedorozumeniam. A hneď na úvod som si vlastne zvolil taký veľmi pozitívny slajd, ktorý ukazuje, že napriek tomu, ako napríklad dezinformácie posledných napríklad 8 rokov vytvárali v ľuďoch rôzne ilúzie o tom, čo sa na Ukrajine deje, tak keď napríklad 24. februára tohto roku začala invázia Ruskej federácie na Ukrajinu, tak veľké množstvo Slovákov malo v sebe ochotu Ukrajine pomáhať. A jednou z takýchto ochôd alebo snah pomôcť a prejavom tej solidarity bola a je iniciatíva Mier Ukrajine. Sú to vlastne občianske protesty alebo občianske pochody, ktoré sa vlastne dejú už niekoľko mesiacov tu na Slovensku, napríklad aj v Bratislave, ale aj v iných mestách a počas nich sa napríklad ľudia nielen vyjadrujú k tomu, že chcú, aby bola Ukrajina nezávislá, aby tam opäť zavládol mier, ale napríklad hľadajú aj spôsoby a cesty, ako pomôcť ukrajinským utečencom, od takých drobností ako zbieranie konzerv až po také veci, ako je proste finančné zbierky, hľadanie materiálnej pomoci a tak ďalej a tak ďalej. No a ja sa hneď v úvode chcem venovať tomu, že táto ľudskosť a solidarita s Ukrajinou má konkrétne zdroje, ktoré sú v našej spoločnosti prítomné, tak v Českej republike, ako aj na Slovensku. A tiež musím dodať hneď na začiatku, že tie zdroje nie sú nekonečné. Že schopnosť mať napríklad vrodenú empatiu s druhými, to máme všetci, dá sa povedať, od najmenšieho dieťatka, to máme úplne že vrodené, ale postupne našou výchovou a životnými skúsenosťami sa vlastne táto danosť nás môže nejakým spôsobom naštrbiť. A keď už hovoríme o tých dezinformáciách, tak je dôležité
vyzdvihnúť, že vlastne tá vrodená empatia s druhými dokáže v prostredí, ktoré je nasiaknuté dezinformáciami a hlavne polarizujúcimi dezinformáciami, ktoré nás účelovo umelo rozdeľujú, tak taká empatia sa v nás dokáže oslabiť a v niektorých prípadoch aj stratiť. To je napríklad jeden z dôvodov, prečo aj keď je nejaká kríza, tak vidíme vlastne rozdelenú spoločnosť na tých, ktorí pomáhať chcú a na tých, ktorým napríklad podvedomo tí, ktorí pomáhať chcú, vadia a obracajú sa na nich veľmi kriticky. A ďalší zdroj ľudskosti s Ukrajinou boli napríklad informácie o utrpení civilistov, ktoré sa začali vlastne aj slovenským, aj českým informačným priestorom šíriť veľkou rýchlosťou a vo veľkom množstve, dá sa povedať, v minútach potom, čo sa začala ruská invázia na Ukrajinu z 24. februára. Musím za seba povedať, že ja so svojimi aktivitami som sa vlastne tomu, čo sa na Ukrajine deje, venoval už od roku 2014. Už tedy som vnímal, že existujú organizácie, ktoré pomáhajú, ale Ukrajina ako keby napriek tomu, že je nám tak geograficky blízka a ten konflikt sa nás naozaj že veľmi týka z mnohých rôznych dôvodov a aspektov, tak ruskej propagande sa vlastne podarilo vytvoriť také množstvo informačného chaosu, že ten konflikt sa stal proste pre veľa ľudí počas tých rokov neviditeľný a pozornosť sme tomuto naozaj že dlhé roky trvajúcemu konfliktu začali prikladať, až keď sa nánovo spustila tá naozaj že veľká invázia. Tu treba tiež povedať, že aj tu je vlastne len určitý limit toho, čo dokážeme vlastne verejnosti ukázať, čo sa týka napríklad utrpenia civilistov, lebo už po prvých týždňoch od začiatku invázie bolo vidieť, a preukázali to aj rôzne výskumy napríklad reklamných agentúr, že ľudia, bežná verejnosť, ak im vlastne dlhodobo ukazujete obrazy utrpenia, tak sa vlastne voči nim stanú nielenže ľahostajnejšími, ale môže sa stať, že vlastne také informácie v počase začnú rušiť. A je to práve tým, že ľudský mozog jednoducho nie je veľmi spokojný a nie je šťastný, keď jednoducho je mu dlhodobo zobrazovaný nejaký obraz, ktorý je frustrujúci a skľučujúci. A my vlastne máme v našej prírodzenosti, že chceme vidieť, že nejaká veľká vec, ktorá nás ťaží, buď to zmizne, alebo sa vyrieši. A keď tá vec pretrváva, tak to v nás vlastne prehlbuje pocit takej bezmocnosti. Čiže tie informácie o utrpení civilistov tým v prvých týždňoch po invázii dokázali vlastne vyvolať solidaritu, tak teraz sú skôr napríklad na Slovensku príjmané naozaj s takou nevôľou a ľudia sa voči tomu vlastne snažia obrniť a snažia si hľadať napríklad rôzne racionalizácie, ktoré zase môžu poslúžiť aktorom, ktorí napríklad na Slovensku šíria ruskú propagandu. Čiže tam je veľmi tiež dôležité vnímať také tie limity toho, ako psychológia v tomto ohľade dokáže pomôcť, ale aj uškodiť. Taktiež dôležité je vlastne povedomie o kontexte tejto konkrétnej vojny, tohto konkrétneho konfliktu. Tu zabrnem trošku do histórie. Tucydidikes bol antický historik, ktorý napríklad popisoval vývoj peloponeských vojen, žil nejakých 400 rokov pred našim letopočtom. A on si napríklad všimol, že ľudia nemajú tendenciu veriť tomu, čo je pravda, ale majú tendenciu veriť tomu, čo počujú ako prvé. A preto bolo napríklad veľmi dôležité práve pre Ukrajinu, ale napríklad aj tajné služby Spojených štátov, že dostatočne rýchlo poznali a odhalili plány Ruskej federácie na inváziu a začali hovoriť veľmi nahlas o tom, že do niekoľkých dní bude Ukrajina napadnutá tými 200,000 vojakmi, ktorých vlastne Ruská federácia niekoľko týždňov držala v Bielorusku a na ruských hraniciach. To sa aj nakoniec stalo a vlastne ruskej propagande tento preemptívny informačný útok veľmi poškodil, pretože by vlastne zobral tú možnosť tváriť sa, že žiadna invázia nenastala, ale že je to v skutočnosti to, čo oni nazývajú špeciálna vojenská operácia. A v podstate tu je veľmi dôležité vnímať, že napríklad ten projekt, ktorý ste spomenuli na začiatku, Sebavedomé Slovensko, tak ja tam napríklad o tej Ukrajine hovorím už niekoľko rokov a stále som prinášal informácie, ktoré sa nej týkali a vlastne tým, tak ja, ale aj mnohí iní, ktorí podnikajú podobné aktivity, vytvorili vlastne aspoň u určitej časti spoločnosti imunitu voči novým naratívom ruskej propagandy, ktoré manipulujú verejnosť. Tým, že vlastne ľudia sa dostanú k faktom ako k prvým,
tak sú ako keby vo výhode a majú vyššiu schopnosť brániť sa voči manipulatívnym praktikám, ktoré ak by sa k nim dostali ako prvé, tak je pravdepodobné, že sa k nim vlastne budú uchylovať a to, ako sa veci v skutočnosti majú, tak voči nim budú vlastne skeptickí až cynickí a budú ich odmietať. No a to posledné, čo vlastne predstavuje ten silný zdroj ľudskosti a solidarity s Ukrajinou, je vlastne taká vnútorná potreba konať a napraviť krivdu, ktorú vidíme, že sa deje. Ja napríklad na tom projekte Sebavedomé Slovensko pravidelne prinášam príbehy mladých rodín, ktoré boli rozdelené, kde boli tragické úmrtia, kde boli zničené, zmarené celé životy, majetky, jednoducho veci, ktoré nemôžu a nie sú nikým príjmané, že sú v poriadku. A je vidieť, že práve takéto príspevky napríklad nielen, že majú veľkú možnosť zasiahnuť voči publikum, ale zároveň, keď tam napríklad priložím konkrétnu informáciu o tom, ako môžu ľudia napríklad v tej rodine pomôcť, pretože je tu nejaká organizácia, napríklad Človek v tísni a podobne, ktoré týmto ľuďom konkrétne pomáhajú, konkrétnymi krokmi, konkrétnou pomocou, tak je potom vidieť, že takýto obsah je vlastne tou verejnosťou aj lepšie príjmaný, pretože ľudia zároveň majú veľkú túžbu, keď sa už dozvedia, že je niečo problematické, vedieť, čo sami môžu urobiť, ak je to obzvlášť nejaký jednoduchý krok, ako napríklad poslať niekde 5 eur alebo zo pár konzerv, tak vlastne vtedy sa sami môžu cítiť ako hrdinovia, ktorí pomáhajú a prichádza vlastne ten dobrý pocit, ktorý by inak v takto nasmerovanej informácii nenastal. Čiže to všetko sú, povedal by som, že také elementy, ktoré nám pomáhajú aj v tejto krízovej situácii udržať ten veľmi vzácny zdroj, ktorý sa v našej spoločnosti nachádza, a tým je empatia, spolupatričnosť, solidarita a vôbec schopnosť lásky a porozumenia k druhým ľuďom. Ale naopak, čo vlastne využíva druhá strana, je, že Rusko dlhodobo, niektorí odborníci napríklad sa zhodujú v tom, že Rusko smerom k ruskej spoločnosti vytváralo propagandu, ktorá vytvorila predpoklady preto, aby sa tam uchopili naratívy, vďaka ktorým Rusi napríklad nenávidia Ukrajincov, že to sa dialo vlastne v Rusku posledných 20 rokov. Smerom do ostatných krajín sa to deje 8 rokov, od roku 2014, od februáru 2014, vtedy vlastne začali oveľa intenzívnejšie ruské úrady financovať vlastne aj také zdroje, ako bol aj nedávno vypnuté Russia Today, Sputnik News a ďalšie, ktoré vlastne vysielali medzinárodne v mnohých európskych, ale aj iných svetových krajinách. Ale zároveň je tu obrovský ekosystém rôznych stránok a aktérov, ktorí vlastne veľmi ochotne šíria za Rusko jeho naratívy naprieč našimi priestormi v domestifikovanom jazyku. Tu ešte spomeniem, že my v Gerulate máme vlastne veľmi zaujímavé dáta o vývoji týchto vplyvových operácií. A napríklad z Ruskom okupovaného Krymu je sprevádzkovaná napríklad služba Newsfront, čo sú vlastne nie novinári, ale špeciálni operatívci z ruskej služby GRU, ktorí napríklad majú slovenskú verziu Newsfrontu na Telegrame, a odkedy začala invázia, tak my sme tam namerali niekoľko desaťnásobný nárast aktivity, ktorý bol vlastne čisto zameraný na to, aby napríklad ľuďom, ktorí sú na slovenskom Telegrame, priniesli správy, ktoré bežnú verejnosť naučia doslova nenávidieť Ukrajincov, nenávidieť Zelenského a považovať všetky tie možné lživé naratívy ruskej propagandy za skutočné. Čiže vrátim sa k tomu takto trošku systematickejšie. Tie zdroje nenávisti k Ukrajine sú u nás naozaj že veľmi konkrétne, sú veľmi hmatateľné a zaradzujú sa vlastne k ním aktivity, ktoré vedú dlhodobému pôsobeniu protiukrajinskej propagandy z ruských zdrojov a ich spriaznených kanálov. Môžete vlastne teraz aj, môžeme si zahrať takú interaktívnu hru, že skúste napríklad uhadnúť, koľko takýchto zdrojov je napríklad na Facebooku, a v databáze Blbec online ich máme veľké množstvo a môžete do chatu napísať svoj tip a ja si počkám, kým aspoň 5 alebo 10 z vás napíšu nejaké číslo a ja vám potom poviem, že aká bola správna odpoveď.
Niekto napísal 650, 10, 15 000, 10 000. Tak nebudem vás naťahovať, je ich, ešte počkám na pár tipov, ešte prichádzajú odpovede. Dobre, nebudem vás naťahovať, je ich 1850. Takže len na samotnom Facebooku, kde vlastne sa bavíme o facebookových stránkach, kde nehovoríme o profiloch, kde nehovoríme o skupinách. A skupiny, ktoré napríklad hlásia také heslá ako milujeme prezidenta Putina, prezident Putin, môj prezident, alebo priatelia Ruska na Slovensku a podobné skupiny, tie majú napríklad desiatky tisíc členov a v nich sa napríklad tiež celé roky točia a kolujú rôzne naratívy ruskej propagandy, čo vlastne zosilňuje vplyv tohto fenoménu na našu spoločnosť a preto sa niečomu čudovať, že mnoho ľudí je naozaj že do špiku kosti presvedčených, že Ukrajinci sú fašisti a že tá vojna je v podstate v poriadku, pretože NATO sa rozťahovalo a je to vojna západu proti Rusku a podobné naratívy, ktoré využíva Rusko na to, aby zmiatlo verejnosť a vyvolalo vlastne informačný chaos. No ale čo je ešte veľmi problematické, negatívne a zhoršuje celú tú situáciu je, že vlastne napríklad na Slovensku máme veľmi silne prítomný apel miestnych populistov a extrémistov v snahe otočiť verejnú mienku voči utečencom z Ukrajiny. Tu vlastne najväčšiu medvediu službu robia vlastne rôzni extrémisti, ktorí sú aj v slovenskom parlamente a majú veľmi silné pozície, aj čo sa týka prieskumu verejnej mienky. A my v Gerulate máme napríklad na našich očiach niečo, čo vám ukážem v tejto chvíli. To si môžete otvoriť a keď sa tam prihlásite, tak uvidíte takú veľmi nepriaznivú štatistiku. Ja vám to len pošlem tu do chatu. Počkajte. Teraz zmizla prezentácia. Dobre, už som späť. A to, čo som vám poslal do chatu, keď si to otvoríte, tak vlastne tam nájdete ako keby takú mapu, že ako sa politickým subjektom na Slovensku darí viesť politickú komunikáciu cez získavanie interakcií. A napríklad všimnite si, že dlhodobý trend je taký, že vlastne populisti a extrémisti, ktorí napríklad vykresľujú Ukrajinu veľmi negatívne, majú spolu až 80% všetkých interakcií politických aktérov na Slovensku, čo vlastne ukazuje, že sociálne siete sú naozaj že veľmi toxický priestor, kde sa naozaj že veľmi výrazne darí aktérom, ktorí prinášajú do tej verejnej diskusie dezinformácie, polarizujúci narratív, ale aj nenávisť a iné negatívne javy. A to všetko vlastne sa lepí na našu spoločnosť, lepí sa to na kolektívne nevedomie, čo je vlastne zhluk všetkých vedomí v našej spoločnosti a vytvára sa tak vlastne spoločenská atmosféra, ktorá sa naozaj že výrazne zhoršuje. A môžem povedať, že situácia v Českej republike je výrazne lepšia ako na Slovensku. Je to aj tým, že tam máte vlastne výrazne menej takýchto aktérov, ale dá sa povedať, že problematická tá situácia je aj v Českej republike, a hlavne vlastne v oblastiach mimo napríklad veľkých miest a podobne. Ale aby som ešte dokončil túto časť, tak ešte vám chcem povedať, aké fenomény vlastne vidíme v tých komunikačných naratívoch, ktoré sa týkajú ruskej propagandy a snahy zvrátiť možnosť byť solidárny s Ukrajincami a podporovať Ukrajinu v ich obrane voči ruskej agresii. Tak kým napríklad počas covidu sa apelovalo na ľudí tým, že napríklad keď nosíte rúško, tak strácate svoju slobodu, alebo ste ovca, jednoducho idete s davom a nerozmýšľate. Bol to taký vlastne apel, ktorý mal vyvolať v ľuďoch nejaké falošné emočné pnutie, ktoré by viedlo ľudí k tomu, že by napríklad porušovali protipandemické opatrenia a podobne. A ďalšie naratívy boli vlastne zamerané na to, aby ľudí vystrašili a napríklad, aby odmietli očkovanie, aby boli presvedčení, že tá vakcína bola vyvinutá príliš rýchlo. Neviem, čo v tej vakcíne je, nedôverujem jej. Niekto tvrdí, že to vymyslel Bill Gates, aby nám nainštaloval nejaké čipy a podobne. A jednoducho bolo tam opäť vidieť, že tí istí aktéri, ktorí dnes bojujú proti Ukrajine, tak napríklad v minulých 2 rokoch boli práve veľmi agilní a aktívni v tom,
aby v ľuďoch vlastne vytvárali rôzne negatívne pocity ohľadom vakcinácie, protipandemických opatrení a podobne. No, čo sa zmenilo príchodom vlastne tejto témy invázie, je, že začali napríklad vytvárať veľmi škaredé toxické kampane, kde apelovali vlastne na možnosť vytvoriť v človeku závisť a boli tam také tie tvrdenia, že no tak tí Ukrajinci dostávajú všetko zadarmo. Kto nám dal čo zadarmo? Alebo prišli sem v drahom oblečení a na drahom aute a my máme pomáhať? A jednoducho tie narratívy boli proste postavené na tom, aby u určitej skupiny ľudí, ktorá jednoducho to ako keby v sebe má a nie je úplne odolná voči takýmto manipulatívnym trikom, tak aby v nich aspoň vyvolali napríklad závisť a neochotu vlastne pomáhať núdznym, pretože ich sami vlastne majú vykreslených v hlave ako nejakých boháčov, ktorí vlastne žiadnu pomoc nepotrebujú. Nevedia pri tom, že tí Ukrajinci, ktorí sem utekajú, sú častokrát ľudia, ktorí naozaj že prišli o všetko a to, že im zostalo jedno auto a nejaké oblečenie, je v podstate stále ako keby temer nulová počiatočná čiara, na ktorej môže nejaký človek, ktorý bol predtým súčasťou strednej triedy, a začínať svoj vlastne nový život v cudzej krajine, kde nepozná jazyk, nemá žiadne sociálne zázemie ani nič podobné. O tom ale vlastne tieto narratívy už vôbec nehovoria, pretože ich singulárny zmysel, jediný zmysel je v podstate vytvárať naozaj v tom publiku tú jednoduchú emocionálnu väzbu, ktorá je negatívna, ktorá je naplnená závisťou a jej cieľom je vlastne demoralizovať spoločnosť. No, tak pani Černá vlastne doplnila, že je tu aj nejaký nový konšpiračný narratív, že Ukrajinci sem teda jazdia pre peniaze na dovolenku a potom sa vracajú späť. No. Toto je napríklad ale tiež dobrý dôkaz, ktorý potvrdzuje, že tak ako počas covidu, tak aj počas tejto krízy sú vlastne tieto dezinformačné zdroje veľmi inovatívne. Že oni si naozaj dajú záležať na tom, že keď už vlastne nejaký ich narratív stráca na zaujímavosti, pretože ho ľudia veľakrát počuli a už je vlastne otrepaný, tak oni inovujú a prinášajú vlastne ako keby nové podnety, ktoré dokážu vlastne znovu zafungovať na to publikum a vytvoriť v ňom ako keby nový, dá sa povedať, impuls preto, aby sa tá emócia, ktorá je veľmi negatívna, obnovila, posilnila a žila v ľuďoch ďalej. Čiže to naozaj, že nič nie je náhoda a zdroje konšpiračných teórií a vôbec títo manipulatívni aktéri, oni si ten psychologický aspekt veľmi dobre uvedomujú. A to ma dostáva vlastne k takému záveru tohto slajdu, že toto emocionálne manipulovanie, ono v podstate sa naozaj nedeje len na takej nejakej mikroúrovni pri tých rôznych aktéroch, ale ono je to vlastne aj pointa zahraničnej politiky Ruskej federácie, ktorá aktuálne tým, že vlastne čelí pre svoju zločinnú inváziu napríklad sankciám a celý svet sa vlastne spojil v obrane a pomoci Ukrajine až na nejakých 4 krajiny. V podstate jediní spojenci, ktorým Rusko zostalo, sú Bielorusko, Severná Kórea, myslím, že je tam ešte Irán a Eritrea. Ale tým Iránom si nesom istý, takže to si ešte hovorím. Ale chcel som vlastne hovoriť viac aj o tom, že tá ďalšia vec, ktorá nikam neodíde a bude ďalej viesť k tomu, že vlastne naša spoločnosť bude polarizovaná, je, že Rusko aj na nás, aj na Českú republiku, ale aj na iné európske krajiny ďalej uplatňuje svoju strategickú komunikáciu, ktorá vlastne spočíva... Dobre, včera Nelka v noci búchala nohami. Pardon, môžete sa dať na mute? To vás prišla zrušiť. A ešte vlastne čítam tu na pán Mihalo presne dobre pomenoval, že sú to ľudia pokrivených charakterov a nalepia na Ukrajincov to, čo by sami určite urobili na ich mieste. Súhlasím. Mnohí ľudia, ktorí v podstate takto uvažujú, vykonávajú niečo, čo sa v psychológii volá projekcia, respektíve autoprojekcia a vlastne druhým ľuďom prisudzujú vlastnosti, ktoré sú ich vlastné a očakávajú od ľudí najhoršie, pretože oni sami, keby mali tú príležitosť, tak by vlastne takto zle konali. Čiže je to vlastne také, že oni odhalujú tú temnotu sami v sebe, ale prisudzujú druhým, lebo proaktívne bránia svoje ego, pri ktorom nechcú dopustiť, že oni by mohli byť niekedy za tých zlých a podobne. Čiže je to veľmi taký zaujímavý zároveň je to vlastne taká
ego, seba, obrana každého človeka, ale na druhej strane vlastne, keď je to v niekom veľmi extrémne, toxické a narcistické, tak to vlastne môže viesť až k takéto negatívnej konotácii. No ale vrátim sa k tomu vydieraniu cenami energie, recesiou a infláciou. To je v podstate niečo, čo sa napríklad deje aj u nás na Slovensku, že tieto témy, že budú rásť ceny energií, že bude recesia, že je vysoká inflácia, že je neistota, čo sa týka napríklad dodávok energií, plynu, ropy a tak ďalej, od ktorého sme na nešťastie veľmi závislí práve od Ruskej federácie. Sú to práve napríklad presne tí istí extrémisti, ktorí demoralizovali spoločnosť k pomoci Ukrajincom, ktorí tieto témy momentálne veľmi úmne používajú na to, aby ovládali vlastne mienku verejnosti a demoralizovali ľudí k tomu, aby sme boli ako Západ menej jednotní a menej ochotní byť na strane Ukrajiny a naopak povedať si, viete čo, veď nás sa vlastne tá vojna netýka a čo my budeme platiť viac za benzín, keď mňa tí umierajúci ľudia tam nezaujímajú a ono je to aj tak sfalšované a veď ten Zelenský je fašista. A proste takýmito spôsobmi sa jednoducho tá spoločnosť dokáže opäť dostať k takému cynickému nastaveniu, kedy vlastne bude tieto dôležité témy, ktoré sa nás naozaj bytostne týkajú, ignorovať. Čiže to je vlastne jedna takáto teoretická rovina. No a teraz si povedzrime, ako to vyzerá v praxi. Tak ja som vlastne bol svedok konverzácie dvoch takých dobrých, slušných, milých ľudí, kde vlastne jeden sa rozhodol, že pôjde odniesť Nutelly do Auparku spolu s nejakými konzervami. A aby ste chápali kontext, tak tu na Slovensku, v Bratislave, v Auparku bola zriadená taká predajňa pre Ukrajincov, kde vlastne Ukrajinci si mohli prísť a môžu si stále prísť pre čokoľvek, čo napríklad potrebujú. Môžu tam si napríklad zobrať olej, Nutellu, chleba, proste hocičo, detské plienky, hračky. Jednoducho je to veľká predajňa prispôsobená tomu, že Slováci alebo ľudia, ktorí chcú pomáhať Ukrajincom, tam prídu, odovzdajú tam veci, ktoré chcú, aby tam proste boli darované Ukrajincom a Ukrajinci si tam proste môžu tieto veci vyzdvihnúť a zobrať. A je to proste taký milý prejav solidarity, ktorý zároveň tým ľuďom vracia aj takú určitú mieru dôstojnosti. A tá druhá kamarátka, veľmi inteligentná, citlivá baba, pod vplyvom tej ruskej propagandy za veľmi krátky čas sa povedal by som, že dosť radikalizovala a ona tomuto dobrodincovi odpovedala, no ty nie si normálny, prečo podporuješ tých banderovcov? Proste pre ňu už existovala psychologická skratka, že pomoc Ukrajincom to je vlastne spolčenie sa s fašizmom, pretože vlastne tu nie sú nejakí Ukrajinci, to sú všetko banderovci. A hoci normálny človek neovplyvnený propagandou videl naozaj v tom obchode ženy s malými deťmi a videl proste naozaj, že skľučujúce ľudské príbehy, ona už vlastne pod vplyvom tej ruskej propagandy sa na nich pozerala s takým cynickým opovrhnutím a považovala ich za niečo, čo tí ľudia nikdy neboli a nikdy nie sú. Za nejaký umelý konštrukt, ktorý vlastne buduje a živí ruská propaganda. No. A v podstate tu sa chcem pomaličky preniesť k tomu, že ako takéto situácie riešiť. A začal by som tým, že je najviac dôležité stále dôverovať našej schopnosti komunikácie, preto tvrdím, že komunikácia je king, ale zároveň si treba uvedomiť, že komunikácia je proces a tak ako vlastne je verejnosť a jednotlivci ovplyvňovaní ruskou propagandou k tomu, aby vlastne veci vnímali negatívne, a je to proces sám o sebe, prenesieme sa presne k tomu, ako o týchto veciach hovoriť na základnej škole. Vidím, Erika, vašu otázku. Samozrejme, to sú podľa mňa také dosť univerzálne témy, že oni nemusia byť politické, oni môžu byť spoločenské a práve aj k tomu sa dopracujeme. Toto je len taký vlastne, že úvod do toho, že proste prečo sa v našej spoločnosti deje, čo sa deje. A v podstate tu som chcel ešte dokončiť k tomu, že komunikácia je v prvom rade interakcia a je vlastne hlavne o počúvaní, čo je tiež vlastne taká, povedal by som, že zabúdaná rovina, lebo častokrát sa to interpretuje tak, že komunikácia to je vlastne niečo, že ja niekomu niečo hovorím, niekto niečo hovorí mne,
ale málo kedy sa vlastne tam hovorí o tom dôležitom počúvaní a zároveň o schopnosti rešpektovať druhú stranu, čo je vlastne rešpekt je vlastne dôležitý aj preto, že ja sám napríklad mám po svojich kruhoch veľa ľudí, s ktorými nesúhlasím, ale viem, že tí ľudia proste majú aj hlbší rozmer ako len nejakú tému, kde spolu nesúhlasíme. A kým naozaj, že nie sú trolovia alebo nie sú proste nejako až zločinne mentálne nastavení, tak ich vlastne v tom svojom kruhu ponechávam a snažím sa vlastne s nimi viesť dialog, kde práve preukázanie rešpektu je pre nich ako keby taký kľúčový signál, že aj oni majú napríklad ochotu počúvať druhú stranu, napríklad mňa, a počas toho, ako sa počúvame a komunikujeme, tak vlastne nedochádza k tomu, že by sa nám zhoršovali vzťahy alebo by sme sa navzájom polarizovali, pretože dochádza k tomu, že tá druhá strana, keď je rešpektovaná, tak ona sama vlastne napriek tomu, že s nami nesúhlasí, ten rešpekt dokáže dať späť. Funguje to témer univerzálne, samozrejme sú výnimky, sú ľudia, ktorí majú nejaké až hraničné narcistické, sociopatické poruchy a podobne, takže tam je to komplikovanejšie, ale v bežnej verejnosti a hlavne napríklad aj v kolektívoch, ako sú triedy, školy a podobne, tak tam to funguje. A teda vlastne je dobre si vždycky pripomenúť, že naši blízki, prípadne naši kolegovia, žiaci alebo ktokoľvek ďalší nie sú automaticky zlí ľudia, len preto, že podľahli vplyvu ruskej propagandy. Je dôležité s nimi viesť dialog, pýtať sa, čo ich trápi a ponúkať im pomoc na ceste z frustrácie a cynizmu, ktoré v nich otvorili priestor pre akceptovanie Ruskom vystávanej propagandy Ukrajine. Tu v tejto pasáži v podstate hovorím o tom, a preto tak veľa hovorím vlastne o tej ruskej propagande, pretože ona je naozaj že veľmi silno prítomná. A hoci ja sám roky dozadu si pamätám, že keď som ešte chodil do školy, tak tam naozaj, že nebol taký silný priestor pre politické debaty, ale v posledných rokoch, keď chodím napríklad prednášať na školy, tak vidím, že tie deti sú týmto doslova že pohltené a ako keby vzniká medzi nimi potreba mať názor aj na tieto témy. A žiaľ, ak sa tam napríklad v tom kolektíve nezobrazuje alebo nie je tam niekto, kto by im dal nejaký jasný kompas a naviedol ich k tomu, že takto sa veci majú, tak častokrát napríklad cez TikTok alebo nejakého kamaráta alebo niečo podobné nevedomo preberajú tieto naratívy a sú v nich posilnené. Nehovoriac o vplyve rodičov a podobne, čo by bolo podľa mňa na diskusiu samú o sebe. No ale všimnite si tiež, že vlastne ako tu hovorím o tom, že je potrebné takým ľuďom stále vlastne aj tak nastaviť ako keby tú svoju dobrú stránku, ukázať im, že sú v tom svojom nastavení síce na omyle, ale to nič nemení na tom, že sú akceptovaní a vlastne postaviť pre nich ako keby taký program, ktorý ich dostane z frustrácie a cynizmu, čo znamená, že na to, aby človek vlastne bol schopný a ochotný prebrať niektoré z tých naratívov, či už ruskej propagandy alebo iné dezinformácie, tak on jednoducho musí mať v sebe aj trošku nejaký duševný nepokoj, nejakú boliestku, ktorá je vlastne ako keby takou škárou v ľudskom vedomí, cez ktorú sa tá dezinformácia vlastne dostane dnu a uvelebí sa v tom ľudskom vedomí. A bohužiaľ, tieto naše digitálne platformy sú vlastne veľmi dobré v tom, aby tieto negatívne emócie v nás vlastne posilňovali. A v momente, ako to dosiahne určitú hranicu, tak ten človek napríklad môže byť potom veľmi náchylný napríklad na žitie podľa dezinformačných naratívov a podobne. No a taký tip, ako s tým niečo urobiť, je, že napríklad tieto témy môžeme otvárať nepoliticky, môžeme ich otvárať cez príbehy a môžeme ich otvárať v podstate tak, že budeme prinášať príbehy napríklad konkrétnych ľudí, ktorí tam napríklad prišli a hľadajú tú pomoc a na základe tohto vedieť prerozprávať aj príbeh, ktorý vlastne tú našu malú bublinu, či už sú to žiaci, či už je to rodina, či už sú to kolegovia, naučí vnímať tú emocionálnu a príbehovú rovinu, ktorá sa za tým všetkým nachádza. A treba povedať, že vlastne toto rozprávanie príbehov je veľmi dobré aj druhej strane, ale tu by som vlastne ešte vyzdvihol, že storytelling ako taký, určite ten pojem poznáte, v sebe nesie veľmi silný potenciál, ako odovzdať nielen informáciu, ale aj teda konkrétnu emóciu a z toho sa dokáže druhá strana plnohodnotne spojiť a pochopiť tak celkový kontext.
A tam je vlastne dôležité myslieť na to, že tu práve emócia je kľúčová pri zmene postoja druhej strany, pretože ak niekomu poviem nejakú suchú informáciu bez akékoľvek emócie, tak jednoducho tá informácia tým človekom iba preletí. Ale ak chcem, aby si ho zapamätal, ak chcem, aby ho nejako ovplyvnila, tak je ideálne, ak tá informácia za sebou nesie aj nejakú emóciu, ktorá vlastne zarezonuje vo vnútri toho človeka. Čiže pri takýchto témach je naozaj dôležité mať toto na zreteli a pridávať to vlastne do našich komunikačných výstupov. A tu sa vlastne končila moja pôvodná prezentácia, ale tým, že vlastne Anet s nami nie je, tak teraz vám vlastne ukážem takú druhú časť prezentácie, ktorá bude sa týkať skôr covidu, ale len po stránke obsahovej. Ale v podstate tie princípy, ktoré si budeme hovoriť, tak oni sú veľmi univerzálne, čiže určite tam nájdete veľa užitočných informácií a možnosti, ako to vlastne spojiť aj s vašou praxou. Túto časť prezentácie som nazval od hoaxov k porozumeniu. A nazval som ju tak preto, lebo ja sám považujem vlastne túto našu informačnú krízu, v ktorej sa nachádzame, zároveň za príležitosť, ako vlastne otvoriť a priniesť vlastne aj do vyučovacieho procesu tú oblasť, že my ľudia sa môžeme celý život zlepšovať v našej schopnosti rozumieť sebe a rozumieť druhým. No a teraz si vlastne povedzme, že ako na to. Základom je vlastne mať ako keby vždy komunikačnú stratégiu a teda komunikačná stratégia a z nej vyplývajúca strategická komunikácia definujú, ako sa nám darí rámcovať témy, ktoré potrebujeme komunikovať a dá sa povedať, že je to jediný aspekt informačnej bezpečnosti, ktorý je plne v našich rukách. A to vlastne znamená, že keď máme v pláne napríklad s našimi žiakmi prebrať nejakú tému, napríklad tému propagandy a budeme vlastne našich žiakov pripravovať na to, aby lepšie rozumeli celému tomuto komplexnému fenoménu, tak je dobré si vlastne na začiatku naozaj že nastaviť, že ako konkrétne idem zaramcovať túto tému a je ideálne ju napríklad rozdeliť na 3 oblasti, že propagandu máme bielu, šedú a čiernu. Tá biela je v podstate pozitívna, že to je aj reklama v televízii alebo vôbec komunikácia štátu, aby sa napríklad ľudia išli očkovať, to je biela propaganda a tá sa vyznačuje tým, že pri bielej propagande máte transparentného autora, ktorý sa priznáva k tomu, že to komunikuje a prečo to komunikuje a zároveň komunikuje veci, ktoré sú objektívne pravdivé a zároveň ciele takejto propagandy sú pozitívne a kladné a pomôžu spoločnosti. Šedá propaganda je v podstate niekde už na takom horšom mieste. Je to propaganda, ktorá napríklad nie je tam úplne jasné, že kto je autor, respektíve sa skrýva za nejaký pseudonym alebo za anonym a zároveň jeho ciele môžu byť aj pozitívne, ale dosahuje ich prostriedkami, ktoré sú diskutabilné, napríklad nejakou výraznou emocionálnou manipuláciou, ktorá naozaj ide cez hranicu etických noriem napríklad. No a čierna propaganda, to je vlastne tá najhoršia a tam by som napríklad prirovnal znovu tú spomínanú ruskú propagandu, že to je vlastne propaganda, ktorá nemá autora, kde nepoznáte jej cieľ, ktorá je klamlivá, ktorá je postavená na tom, aby v adresátovi napríklad aj posilnila emocionálne, ale aj racionálne nejaké z veľmi zlých a negatívnych postojov. No a čo je vlastne dôležité pri komunikácii je aj to, že to, čo hovoríme, musíme hovoriť s odvahou a musíme to hovoriť jasne a zreteľne a zároveň musíme sami veriť tomu, čo hovoríme. A zároveň je dobré myslieť aj na naše publikum. To je zároveň tiež taká zlaté pravidlo, že vždy, keď vlastne robím nejakú prezentáciu, tak ju nerobím preto, aby sa páčila mne, ale predstavujem si vlastne, ako na ňu reaguje môj publikum a zároveň do toho pridávam ešte aj také naozaj že nutné elementy, ako je to, že komunikujem s rešpektom a dôstojnosťou a zachovaním dôstojnosti u druhých ľudí. To znamená, že ich neurážam a maximálne proste im dám priestor na to, aby oni sami vlastne pochopili možno niečo o sebe, ale nejdem do nejakých osobných útokov a nestrácam zároveň ja tú svoju úroveň, ktorú vlastne musím v tom prostredí preukázať, že mám, aby som napríklad si zachoval integritu a vedel ísť druhým príkladom.
No. A popri tomto všetkom sú v podstate stále tou našou najväčšou výzvou nedorozumenia, lebo tie sú vlastne častokrát práve zdroj toho, že frustrujúce útoky medzi ľuďmi, ktoré tiež polarizujú spoločnosť, sa vlastne dejú práve preto, že medzi nami dochádza k nedorozumeniam. A v podstate, keď už sa pozeráme na také hoaxy a dezinformácie, tak oni sú nadizajnové práve na to, aby napríklad umelo vytvárali nedorozumenia v našej spoločnosti, pretože nedorozumenia sú vo výsledku zrodené v súčasnej spoločnosti vo veľkej miere práve z povahy toho informačného chaosu, ktorý je vytváraný hoaxami a dezinformáciami. No ale teraz si povedzme niečo konkrétne k tomu, že čo môže urobiť jednotlivec. A opäť, budem sa opakovať, ja sa rád opakujem, je potrebné prejaviť empatiu, mať trpezlivosť a nezabúdať na to, že si ideme vytvoriť s tou druhou stranou nejaké spojenie. Čo znamená, že keď odovzdávam niekomu nejakú informáciu a je to pre mňa dôležitá informácia, tak tá strana by mala vidieť, že ja túto vec myslím naozaj že veľmi vážne a som v tom, že túto vec komunikujem ochotný zajsť tak ďaleko, že s tou druhou stranou si naozaj že vytváram vzťah. Tu vám vlastne chcem ukázať taký príklad, ktorý sa týka... Mluvám, že vám skáču do toho povídání. Jenom pokud chcete sdílet prezentaci, tak my ji zatím nevidíme. Nebo já ji aspoň znám, tak... Pardon, tak toto mi nedošlo. Lebo ja som prešiel do ďalšej prezentácie. Dobre, tak vidíte. Tak ja som vám vlastne chcel ukázať tento slajd a potom tento slajd a potom tento slajd, ale tie ste nevideli, ale pekne som vám ich vlastne okomentoval. Tým pádom ja vám ich asi tie prezentácie pošlem, aby ste si ich mohli potom aj pozrieť, ale tu už som sa vlastne dostal k tej časti, o ktorej som hovoril teraz. Ďakujem za upozornenie. A ideme teda ďalej. Dobre. A teraz vám vlastne ukážem takú case study, že ako vlastne dopadla moja komunikácia s jedným pánom, ktorý sa nakoniec stal mojim, dá sa povedať, že kamarátom. Hoci vlastne jeho prvá reakcia na mňa bola, že keď som si zmenil profilovú fotku niekedy ešte minulý rok, keď som vlastne sa snažil vyjadriť podporu myšlienkam feminizmu, ktorý považujem, že proste to nie je ideológia, ktorá je proste obmedzená len na jedno pohlavie. Myslím, že myšlienka emancipácie života v slobode a života v schopnosti rozhodovať sám za seba je univerzálna tak pre mužov aj pre ženy. Tak vlastne sa mi ozval tu tento pán Peter Krempaský a napísal mi, že dlhodobo ťa sledujem, ale ty si pekne mimo, až mi je trápne, že si rodák. Myslel tým to, že som z Popradu a hlavu musíš mať vypatlanú viac ako Mazurek a toho hoci kto nedá. Mazurek je taký extrémistický slovenský politik. No a tieto reakcie, čo tu vidíte, tak to boli vlastne reakcie mojich priateľov, ktorí jednoducho nechápali, že o čo tomu človeku ide a prečo je na mňa taký hnusný. Hej. A je to vlastne pekný príklad toho, že niektorí moji kamaráti, napríklad Erik Jakič, sa rozhodol, že na ňo bude reagovať výsmechom, čo moja bublina ocenila tým, že ľudia s tým súhlasili, ale ja sám som bol z toho taký celkom nesvoj, lebo si myslím, že to nie je úplne najlepší spôsob, ako komunikovať. A ja som to nakoniec skúsil empaticky a proste povedal som mu len také slušné, že ahoj, ja ťa žiaľ nesledujem a netuším, kto si, kedykoľvek mi napíš alebo zavolaj a rád ti zodpoviem akúkoľvek otázku, ako na mňa máš. A v podstate ja som mu vydal ako keby taký prvý signál, že čau, registrujem ťa a ak máš niečo konkrétne, čo mi chceš povedať, tak sa poďme porozprávať. A v podstate toto bol pre neho úplne že zázračný moment, lebo on mi vlastne na to neodpísal, ale začali mi odpísovať moji kamaráti, ktorí niektorí boli z toho takí nadšení, že komunikujem slušne, ale niektorí boli takí, že Tomáš, to nemôžeš myslieť vážne, už ho zrúš, je to troll, vyhejtuj ho a neviem čo ďalej. A ja som vlastne na to odpísal a vlastne na to sa ešte opäť pripojil tento Peter, ktorý začal na tých mojich kamarátov nadávať. A hoci všetci komunikovali slušne, on ich tam vlastne vykresloval ako keby nejakých hejterov. A ja som sa mu snažil vysvetliť, že nie, že oni komunikujú slušne,
A vlastne zároveň som už začal ďakovať aj za to, že na tú slušnosť, ktorú som ja nastavil v tej konverzácii, začal reagovať aj on tým, že svoje prejavy začal písať oveľa slušnejšie. No ale potom som mu tiež povedal, že nech je proste odvážny v tom, aby pri mne a v tej konverzácii rozvíjal nejaké argumenty. Čiže aktívne som ho volal k tomu, aby sme jednoducho viedli tú konverzáciu vecne, zamýšľali sa nad vecami a podobne. No a tiež som mu vlastne znovu zapakoval, že ja chcem naozaj rozumieť tomu, že čo sa v ňom deje a chcem pochopiť jeho pocity a myšlienky, aby som vlastne chápal, že o čom sa tu vlastne bavíme. Hej, že čo ho viedlo k tomu, prečo uvažuje, ako uvažuje. A tiež som vlastne vyzdvihol to, že je to dôležité práve preto, že máme iný pohľad na svet. Hej, že jednoducho chcem niečo chápať a že ďakujem za tvoj čas. No a nakoniec môžete vidieť, že touto cestou ja som sa s týmto človekom, ktorý ma dlhodobo sledoval, myslel si, že ma pozná, mal o mne naozaj že veľmi zlú mienku, tak sme sa dopracovali k tomu, že som sa vlastne s ním normálne porozprával, dohodli sme sa ako normálni ľudia a nakoniec mi zaželal všetko dobré. Čiže niekoľko hodinová výmena viedla k tomu, že proste medzi nami nastala proste nejaká veľká zmena a naše vzťahy sa zlepšili, čo je vlastne niečo veľmi výnimočné, pretože ja keď sa pozriem napríklad na tie online diskusie a ako komunikujú nielen starí ľudia, ale aj mladí ľudia, tak vidím tam častokrát práve impulzívne konanie a niekto má proste potrebu na nejaký obsah zareagovať, tak povedal by som, že takým hejterským alebo až fanatizovaným štýlom. A druhá strana, hoci môže mať postoje ako napríklad ja, tak nereaguje slušne, ale takému človeku rovno vynadá alebo pošle ho niekam a vlastne roztočí sa také koliesko nenávisti, ktoré existuje v tej danej konverzácii. No a to si vlastne povedzme, že čo sa vlastne stalo. Stalo sa to, že nám ľuďom sa stal mozog, ktorý máme vlastne rozdelený na také tri dosť zásadné je ich mnoho tých komôr, ktoré sú veľmi zásadné, ale jedna z tých najdôležitejších je naša amygdala, tzv. Jašteričí mozog, ktorý máme naozaj v našej výbave milióny rokov a majú ho aj iné tvory a ten je vlastne zodpovedný za to, že v našom vedomí je možné prežívať tak emócie radosti, ako aj strachu alebo paniky. A v podstate je to emočné centrum, ktoré sa v našom nervovom systéme aktivuje vždy ako prvé, ak získa podnet, ktorý by ho aktivizoval. To znamená, že keď si to pretavíme na svet sociálnych sietí, tak to vlastne znamená, že my s našou schopnosťou konštantne vlastne brať nejaké impulzy a informácie, tak keď nás na tých sociálnych sieťach, čo algoritmy zabezpečia, že je to vlastne preferovaná možnosť, zastihne nejaký obsah, ktorý v nás vyvolá nejakú ostrú emocionálnu reakciu, tak v podstate my nemáme ako keby v sebe vybudovaný ten impuls, aby sme jednoducho tú emocionálnu reakciu ako keby spracovali, odložili ju, ale naopak začneme okamžite rýchlo, impulzívne konať podľa tej emocionálnej reakcie. No a potom, keď vlastne na základe nej zareagujeme, tak sa na chvíľočku uľavíme a vtedy sa dostanú vlastne vtedy sa nám vlastne odblokujú a sprístupnia ďalšie, vyššie kognitívne funkcie, ktoré sa nachádzajú tu na tej okrajovej časti nášho mozgu. Šedá kôra mozgová, ktorá je vlastne schopná vykonávať rôzne pokročilé logické funkcie nášho nervového systému. A vlastne vtedy sa napríklad do tej konverzácie možno pozrieme a povieme si, že to som mu fakt napísal a že prečo som tak reagoval. Ale už je neskoro, pretože už to tam je a ten človek na mňa, ako som bol vlastne impulzívne nahnevaný, už impulzívne nahnevane reaguje späť. A vlastne roztočilo sa tu koliesko nenávisti a to sa teraz plynule vrátim k tomu, že čo som vám ukazoval na začiatku ohľadom tej ruskej propagandy. Vezmite si, že kedy naposledy ste videli konverzáciu na internete, kde niekto, kto bol napríklad ovplyvnený ruskou propagandou, tak dokázal vlastne na túto propagandu, respektíve dostal odpoveď od verejnosti, ktorá by bola empatická, slušná a viedla k tomu, že by vlastne ten človek bol ubezpečený, že hoci verí nejakej blbosti, tak jednoducho nie je nepriateľom celej spoločnosti alebo nie je proste nejakou osobou, ktorá si zaslúžila len hanbu a opovrhnutie.
a naopak dostal by aspoň z časti nejakú odpoveď, ktorá by pomohla tú konverzáciu upokojiť a potom viesť toho človeka k tomu, že napríklad mu kladieme otázky a tým pádom on sám vlastne môže zistiť a dostať príležitosť sa nad vecami zamyslieť, rozpustiť tak napríklad vieru v niektoré tie napríklad konšpiračné alebo nepravdivé teórie. Čiže som si teraz čítal ešte, čo píšete v čete, ale OK, nevidím tam zatiaľ ešte nič. Čiže aj tento príklad, ktorý som vám vlastne ukazoval, bol presne o tom, že tam sa podarilo úspešne zapojiť logický mozog. A to je vlastne vec, ktorá môže teraz pôsobiť, že som tak strašne odbočil do tej neurovedy, ale tá neuroveda je práve že úplný základ toho, aby sme chápali, ako napríklad aj so žiakmi spracovávať rôzne témy informačnej bezpečnosti, pretože bez tohto sa vlastne nedokážeme dotknúť toho koreňa problému, ktorým je to, že medzi tým, ako funguje náš mozog a tým, čo nám prinesli digitálne platformy, je obrovská asymetria, na ktorú sa my nikto nevieme vlastne dostatočne rýchlo adaptovať. A je preto veľmi dôležité si toto vlastne napríklad aj so žiakmi prebrať a mať napríklad nejaké kurikulum a materiály, ktoré pomôžu tým mladým ľuďom sa zorientovať v tom, aby vôbec chápali a uvedomovali si, aktívne uvedomovali prítomnosť vlastného nervového systému, ktorý majú pod kontrolou a tým pádom získali ako keby výhodu byť odolnejší v tom informačnom prostredí plnom rôznych impulzívnych emocionálnych pascí a vedeli im odolávať. Čiže len mi dajte takú možno krátku reakciu, či vám to dáva zmysel, alebo či som vás v tom mojom rozvlačnom vysvetľovaní nestratil. Môžete mi prípadne niečo dať do chatu ako reakciu na toto. Ak bude pozitívna, tak sa presunieme ďalej. Ak bude negatívna, tak sa k tomu vrátim. No, perfektné. Super. Tak to ma teší. To ma veľmi teší. Dobre. Tak poďme teda ďalej. A teraz vám vlastne chcem ukázať, že ako vyzerá taká univerzálna cesta k porozumeniu na internete, a to je v podstate niečo, čo sa môžete spolu s vašimi žiakmi naučiť aj v tej hre Hope, ktorú vám tu tiež ku koncu prednášky zazdielam. Ale je dobré si vlastne uvedomiť, že väčšina ľudí, keď vlastne príde na internet alebo majú návyk namiesto na internet chodiť napríklad na digitálne platformy, ako je Facebook alebo TikTok, tak sa sami vlastne dostávajú do takého, dá sa povedať, že závislého vzťahu, kedy ja to nazývam, že digitálne platformy sú dnes už ako keby taký digitálny heroín, ktorý v nás stále vytvára dopamínové a serotoninové reakcie, na ktorých sa časom náš mozog stane závislým. A ja si myslím osobne, že väčšina ľudí, ktorí využívajú digitálne platformy aspoň niekoľko hodín týždenne, tak robia preto, lebo sú proste závislí na tej technológii, bez toho by to vedeli. A tá závislosť sa prejavuje napríklad tým, že idete robiť nejakú aktivitu, pri ktorej viete, že sa budete nudiť. Ja ako čerstvý rodič som napríklad teraz konfrontovaný s tým, že vidím častokrát napríklad kojace mamičky alebo rodičov, ktorí sa hrajú s deťmi, ale zároveň sú proste ponorení vo svojich telefónoch, čo je tiež veľmi problematické. A tiež napríklad je taký návyk, že kedysi, keď sme šli na toaletu, tak všetci sme čítali zloženie osviežovača vzduchu, ale dnes vlastne sme všetci na svojich telefónoch, ale proste naozaj, že to impulzívne a kompulzívne tá impulzívna a kompulzívna závislosť na týchto technológiách je vlastne prítomná v životoch všetkých nás. No a to, čo sa tam vlastne deje a prečo je to tak návykové, je práve to, že veľmi rýchlo a ľahko tam vlastne vzplanú emócie, ktoré nás k tomu priputávajú. Emócie, ktoré sa dokážu meniť v rýchlom slede, vlastne preto aj ten nekonečný newsfeed obsahuje krátke útržkové informácie a preto je dnes tak populárny TikTok, lebo v podstate za veľmi krátky čas dokáže odovzdať tomu divákovi veľmi veľa rôznych nemov a tým pádom vlastne ten mozog, ktorý chce saturácie hneď každú chvíľu, tak ich vlastne aj rýchlo dostáva. No a preto sa je dobre pozrieť vlastne na túto univerzálnu cestu k porozumeniu na internete. Dal som si zase taký dlhší úvod k tomu, aby som to celé vysvetlil. A treba sa vlastne na to pozrieť, že čo robiť, keď napríklad vzplanú tie emócie, hej? Keď sa vlastne niekto že rozčúli.
a on vám to vlastne komunikuje, pretože vám napíše, že ty si taký debil alebo niečo proste v tom štýle. A čo vlastne vtedy nerobiť je dávať tomu človeku rady alebo zaujať neutralitu v štýle, že mňa to proste nezaujíma, nič o tom neviem a podobne, alebo ho kritizovať, ba dokonca sa začať aktívne brániť. Čo naopak je dobré robiť, je uznať pocity, hej, toho človeka. Čiže napríklad, keď mi niekto napíše, že som blbec a že stojím na strane ukrofašistov, tak mu poviem, že chápem tvoju pozíciu, chápem, že si rozčarovaný, ale prosím, poďme sa o tomto racionálne porozprávať, obaja sme slušní ľudia, verím, že k tomu nájdeme nejakú odpoveď. Väčšinou to toho človeka upokojí a nemá chuť proste pokračovať a hádať sa ďalej, ale môže sa nastať situácia, že ho to neprejde a my nechápeme prečo. No, je to preto, lebo človek, keď je vlastne v takomto emocionálnom rozpoložení, tak ono to z neho neodíde hneď. On potrebuje timeout. Ten môže trvať 2 hodiny, ale môže trvať aj 2 dní. Závisí to vlastne od toho, že ako veľmi bola, dá sa povedať, že tá daná osoba zapálená tou emóciou, ktorú proste cez tú informáciu prežil ten daný človek. A preto je dobré vlastne myslieť aj na to, že väčšina tých konverzácií na tom internete ide zlým smerom aj preto, lebo my máme všetci tendenciu vlastne na tie veci, ktoré nám prichádzajú od tých ľudí, reagovať hneď. Ja napríklad robím to tak, že snažím sa byť na svojom telefóne čo najmenej a väčšinou, keď sa vlastne dostanem k nejakým informáciám alebo respektíve reakciám na nejaké veci, ktoré som počas dňa zazdieľal, tak väčšinou sa k ním dostanem až niekedy večer a až niekedy večer reagujem napríklad na rozčúlené komentáre, ktoré mi prišli počas dňa a tí ľudia potom vlastne, oni už za sebou ten timeout majú. Oni častokrát aj zabudnú, že prečo sa na mňa hnevali a keď na nich zareagujem, tak sú takí oveľa milší a proste pokračujú v inom tóne. Takže je tam dobré vlastne nereagovať na tie veci hneď, ale dať si tých pár hodín odstup, lebo tá druhá strana za ten čas možno aj vychladne a jednoducho sa upokojí. Ak nie, ja častokrát napríklad aj navrhujem to, aby som si s tým človekom zavolal. Že to je tiež dobrá vec, ktorú treba napríklad objasniť napríklad aj žiakom ako taký užitočný trik, že vy keď vlastne máte generáciu tých digitálnych natívcov, čo sú vlastne vaši žiaci, moje dieťa, proste všetci tí, čo sa narodili po roku 2000, tak je im dobre vysvetliť, že všimnite si, ako lepšie dokážete komunikovať a rozumieť si, keď sa s niekým bavíte napríklad už len po telefóne a počujete hlas a počujete tón emócie tej druhej strany a na základe toho vlastne viete určite, či ten človek napríklad žartuje, alebo to myslí vážne, alebo viete si proste nejako predstaviť a humanizovať tú stranu, ktorá nesie tú nejakú informáciu. Naopak, na internete je veľmi silná disasociácia, čo znamená, že ste vlastne úplne odpútaní od možností príjmať signály neverbálnej komunikácie a tým pádom je veľmi ťažké preniesť napríklad empatiu, preniesť emóciu, preniesť porozumenie, preniesť všetky tie možné kvality, ktoré robia našu komunikáciu funkčnou a dobrou. Čiže je dobré vlastne našich žiakov alebo tú generáciu, s ktorou aj dennodenne pracujete, viesť k tomu, aby cieľavedomé vo vlastnom záujme vlastne napríklad aj zlepšovania tých medziľudských vzťahov, ktoré si vybudujú oni tam v tej triede, aby vlastne preferovali komunikáciu, ktorá je offline, aby robili aktivity, ktoré sú offline a aby ste vlastne ich vedeli možno v tých vyučovacích procesoch aj priniesť a urobili proste rôzne od pohybových aktivít až po rôzne proste súťaže a tak ďalej, ale proste stále čo najviac v tom offline mode. No, ale tu som sa zase strašne rozkecal a ja som sa chcel vlastne dostať od toho timeoutu na tú tretiu fázu, kedy vlastne po splanutí emócií a po timeoute konečne prichádza to, kedy vlastne môžete naplno začať veľmi kvalitne komunikovať a to je ten čas na pokojnú a rozumnú diskusiu. A vtedy vlastne je dôležité sa nevyhýbať pointe, to znamená, že byť veľmi konkrétny. Určite sa nevykrúcať, ak ste mali predtým nejaké postoje, tak vlastne sa netvariť, že ich zrazu nemáte. Normálne ich pekne obhájiť, mať k nim argumenty a tak ďalej. A pomôcť napríklad v tomto momente tej druhej strane pomenovať emóciu, ktorú zažila, keď splanuli emócie. Lebo to tej druhej strane môže napríklad pomôcť pochopiť, že to, ako sa cítila, nebolo nenormálne. A práve pomenovanie emócie, ktorú ten človek zažil, vlastne pomáha tomu, že ten človek sa vlastne v tej konverzácii cíti bezpečne, pretože
mať v sebe emóciu a nemať ju pomenovanú, to vlastne prispieva k nejakému vnútornému chaosu. A to nám napríklad tiež znemožňuje, aby tá druhá strana vnímala pozitívne a tým pádom si s nami chcela napríklad rozumieť. No a potom, keď už máme toto napríklad zvládnuté, tak je dosť dobré si vlastne s tou druhou stranou začať hľadať spoločné body. To je takého staršieho dáta, ale moja skúsenosť je ešte veľmi taká odlišná ešte spred pár rokov, keď som vlastne riešil aj to, že ako veľmi sa napríklad na Slovensku rozdeľuje spoločnosť medzi, dá sa povedať, konzervatívnych a liberálnych, ako vlastne rôzne aj napríklad náboženské organizácie alebo členovia náboženských organizácií cítili, že sú zo spoločnosti vytlačovaní, pretože liberáli majú napríklad iný názor na interrupcie a iné vážne spoločenské témy. Ale čo som vlastne vtedy vnímal ako posun a možnosť posilniť spoločenskú kohéziu medzi týmito dvomi skupinami bolo, keď napríklad aj liberáli, aj konzervatívci pochopili, že hoci sa nezhodneme v jednej téme, je tu 99 000 ďalších tém, kde sa zhodneme. Teda nájsť tie spoločné body je dosť kľúčové k tomu, aby sme dokázali doslova ako keby ukotviť to priateľstvo, partnerstvo, ten dobrý vzťah, ktorý medzi ľuďmi môže existovať. A to je napríklad aj veľmi dobrá taktika, keď máte napríklad v škole problém, a to som napríklad zažil nedávno, že tu na Slovensku bola jedna trieda, kde bolo dieťa, ktoré veľmi ťažko neslo, že do triedy prišiel ukrajinský chlapček a v podstate on ho počas prestávok rôzne šikanoval a nadával mu do fašistov a potom sa ukázalo, že on mal tieto postoje od svojich rodičov, čiže preto dieťatko bolo, preto slovenské dieťa bolo veľmi ťažké akceptovať, že ten chlapček nie je fašista, neprichádza proste z nejakej krajiny, kde nás tu prišli proste ohroziť a podobne. A sám cítil niečo, čo ja nazývam, že to je sociálna samovražda, že človek, mladý človek obzvlášť, napríklad nemôže názorovo ísť proti svojmu rodičovi. Čiže tam bolo veľmi dôležité, aby sa napríklad v tej triede úplne prestalo rozprávať o Ukrajine, o konflikte a podobne, lebo jednoducho ten chlapec nebol, bohužiaľ, nemá ten domáci background, aby tam vlastne tá komunikácia nastala. A tam práve, že pedagóg veľmi dobre zvládol ten proces, že tým deťom sprostredkoval toľko tém, toľko aktivít, ktoré vlastne tú ich pozornosť úplne oddialili od toho, čo vlastne v tej triede bolo konfliktom, že po pár týždňoch, keď sa vlastne tie deti spolu akože pozitívne interagovali, tak tie vzťahy sa naozaj zlepšili a tá šikana úplne zoslabla. Čiže to je tiež taký vlastne praktický trik, že keď máte nejakú takúto vyhrotenú situáciu, tak vtedy je fakt dobré tie deti ako keby dostať tematicky niekam inam. No a tu sa dostávame aj k tomu, že prečo je dôležité byť vlastne na jednej strane, vytvoriť vlastne tú kohéziu a zároveň byť ochotný radiť, ak je tomu teda tá druhá strana otvorená a v podstate rady príjma strana, ktorá má s nami niečo zažité, ktorá je upokojená a s ktorou sme si nejako úspešne vytvorili vzťah. No a tu mám vlastne ešte na záver také krátke cvičenie tomu, ako vlastne pomáhame zvyšovať dôveru verejnosti k vakcinácii proti COVID-19. Vidíte, nemám tu všetko len v Ukrajine a v podstate je tu otázka možno na vás, že môžete mi napísať do chatu zase, že ako by ste reagovali na konšpirátorov, ktorí by vlastne reagovali takto na vašu reakciu, že napríklad by ste sa vyjadrili, že očkovanie je jediná cesta, ako prekonať pandémiu, čo sa eventuálne ukázalo byť naozaj pravdou. Je potrebné zaočkovať čo najviac ľudí. Ja sa nechám zaočkovať čo najskôr. To je napríklad môj osobný postoj ešte z leta 2020. A reakcia, ktorá na toto prišla, bola: tak ty si dobrá ovca, očkovanie je plán na zotročenie ľudstva. Tvoja naivita dláždi cestu k svetovej totalite. Zobuď sa. A to boli bežné reakcie, ktoré som dostával od rôznych ľudí, ktorí boli už vtedy ovplyvnení propagandou, ktorú ako inak šírili napríklad na Slovensku práve tí zmieňovaní extrémisti. Tak kľudne mi do chatu napíšte, že ako by ste na niečo takéto reagovali. Môžete veľmi v krátkosti, alebo sa môžete dokonca prihlásiť a môžete to aj povedať na hlas.
Inak je tu v čete aj postoj, s ktorým by som povedal, že fakticky nesúhlasím, lebo vezmime si len napríklad aktuálne situáciu v Číne, kde je zaočkovanosť úplne iná ako napríklad v Európe a boli tam použité iné vakcíny, ako boli použité v Európe. A momentálne máte napríklad 12 miliónové mesto Šangaj už 70 dní v lockdowne. Že je zrejmé, že hoci veľmi pomohlo aj to, že sa zmenil variant Omikron a že sa znížila jeho smrteľnosť, tak v podstate porážka pandémie bola skutočne možná hlavne vďaka vakcinácii. A ďakujem za vaše reakcie v čete a teraz vám vlastne ukážem, že ako sa to teda vyvinulo s tým človekom. A tá reakcia z mojej strany bola v podstate naozaj že pozitívna, neútočná a povedal som, že no, je dôležité, aby sme poznali aj rizika očkovania, je dobré, že o tom hovoríš, ale aj pri opatrnosti by sme mali dôverovať vedcom a orientovať sa na základe faktov. V podstate je to opatrný spôsob, ako povedať druhej strane, že jasné, obavy sú na mieste, ja im rozumiem, ja ich akceptujem a máš na ne plné právo, ale zároveň by sme mali všetci pamätať na to, že obavy nás dokážu dostať do akéhosi stavu cynizmu, kedy sme nevedomo, neochotní akceptovať aj fakty, ktoré sú napríklad z vedeckej komunity, alebo ktoré sú naozaj že potvrdené a podporené veľmi presvedčivými a presnými dátami. Na druhá strana, na takýto prístup samozrejme dokáže reagovať veľa pozitívnejšie a keď vidí, že je akceptovaným partnerom v diskusii, tak môže zareagovať napríklad takýmto štýlom. Vďaka, že sme o tom mohli trpezlivo a slušne diskutovať, priznávam, mnohé informácie boli pre mňa novinkou. Ešte ich budem musieť spracovať. Čiže je vidieť, že takýmto štýlom sa tá druhá strana napríklad dokázala dostať k informáciám, ktoré vlastne nepoznala, lebo napríklad Newsfeed už dlhodobo ukazoval len nejaké informácie podľa nejakej jednej šablony. A to, čo sa dozvedela od toho druhého človeka, tak bolo pre ňu vlastne poučné a niekam sa dostala. No a ešte predtým, ako skončíme, tak som vám vlastne chcel ukázať túto stránku. Teraz vlastne vypnem aj šerovanie, pretože tá prezentácia sa skončila, takže môžeme sa teraz vlastne na seba pozerať. A ja vám naposielam teraz také linky, že ak sa vám toto, čo som vám hovoril, páčilo, tak vám ešte veľmi odporúčam používať napríklad túto aplikáciu, ktorá je v podstate zameraná skôr na zlepšenie vzťahov v rámci rodín. Je od spoločnosti Human Improvement z Spojených štátov a je vlastne postavená na tom, že mne napríklad osobne pomohla v poslednom období, lebo ako som spomínal, tak sme rodičia 19-mesačnej dcerky a bolo to veľmi turbulentné obdobie. A toto je napríklad aplikácia, ktorá vás naučí všetkým tým možným danostiam, ktoré definujú dynamiku a vytváranie medziľudských vzťahov, ktoré majú svoje univerzálne pravidlá, dá sa povedať, nielen že v rodine, ale aj v triede a v iných kolektívoch, ktoré proste každý deň dennodenne vytvárame. A je to veľmi dobrý spôsob, ako rýchlo a efektívne pochopiť mnoho z ľudskej psychiky. No a ešte predtým, ako skončíme a prejdeme k otázkam, tak som vám chcel ešte ukázať moju aplikáciu, ktorú som vlastne vytvoril na pomoc učiteľom a žiakom, aby sa vlastne témy informačnej bezpečnosti a toho, ako komunikovať napríklad s hejtermi, trollmi, alebo fanatikmi, alebo stalkermi, stalo ako keby takou rozšírenou praxou a dobrou súčasťou, tak budem veľmi rád, keď preskúmate túto stránku, kde nájdete vlastne, môžete si tam stiahnuť aj komiksy o informačnej bezpečnosti, a dokonca aj komiks o Štefánikovi. Budem veľmi rád, keď mi na to dáte aj nejakú spätnú väzbu a je to veľmi dobrá príležitosť, ako napríklad žiakom priniesť naozaj nejakú digitálnu platformu, s ktorou sa môžete hrať počas hodín a môžete si z toho urobiť takú vlastne peknú kolektívnu aktivitu. No a z mojej strany je to asi všetko a ja by som teda bol veľmi rád, ak by ste mi teda ešte na záver možno položili nejaké otázky alebo dali nejaké reakcie. Ďakujem. Díky moc, Tomáši, za tvůj blog. Já ještě jednou vyzvu všechny účastníky, pokud vás cokoliv během Tomášovo povídání napadalo. Určitě pište,
dotazy, komentáře, cokoliv, co vám běželo hlavou, budeme rádi i za zpětnou vazbu. Vidím, že pani Petrovičová už napísala. Ďakujem aj vám všetkým za to, že ste boli také dobré a pozorné publikum, že vás tu zostalo tak veľa a do samého konca. Sam to beriem veľmi povzbudivo, lebo je predsa len pomaly po 7 večer. Takže ja si toto veľmi cením, že ste tu so mnou zostali a našli ste si čas na túto prednášku a tieto aktivity. Tak ak môžem, mne sa nechce písať, tak vyjadrím takto nahlas. Áno, nech sa páči. Pôvodne som očakávala od tohto webináru niečo iné, ale prišla som na to, že to bolo oveľa lepšie a zaujímavejšie. A teším sa, že som to vypočula. A ja tiež osobne si myslím, že táto komunikácia, naučiť sa komunikovať medzi sebou je neskutočne dôležitá. A mňa napadlo, že poviem takú srandu na záver, ja teraz žiakov v škole učím, ako komunikovať s učiteľom, ako povedať výhovorku slušne, aby učiteľ nemal možnosť ďalej do ňoho nahviakať, naskákať, prečo nemal domácu úlohu, proste aby toho učiteľa rovno odstavil, že nemá ďalšiu šancu do toho chudáka dieťaťa nazjapať. A určite vyskúšame aplikáciu, takže potom sa ozveme. Ďakujem. Super. Som veľmi vďačný a veľmi ma teší, ako ste to veľmi pozitívne prijali. Mám z toho veľkú radosť. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. A vidím, že ešte pán Tretek sa vyjadril k tomu, že by sme si mohli prejsť to, ako si overať dezinformácie. Tak ja by som vlastne ešte tak narýchlo, síce sme to veľmi neotvorili, tak ja by som len otvoril tému Checkbot, lebo to je tá aplikácia, ktorú ste aj spomínali. A toto, keď si vlastne otvoríte takto Checkbota, tak vlastne tam sa okamžite začne automaticky konverzácia s tým chatbotom a je to vlastne veľmi dobrý tool, ktorý vám dá tie tipy, ako si veľmi rýchlo dokážete nejakú informáciu overiť, že či je pravdivá alebo nepravdivá. Nájdete tam jednak z databázy Blbec online a Konšpirátory.sk, ktoré sú v podstate na Slovensku, ale aj v Česku používané na to, aby ste mali prehľad, že ktoré zdroje sú tie, kde si je lepšie dávať na informácie pozor a je lepšie si ich dôkladne overiť. A potom sú tam vlastne také danosti, ktoré upozornia čitateľa, že by si mal napríklad pozrieť, že či ten daný web alebo tá daná stránka otvorene komunikuje o tom, komu patrí a kto za ňou stojí, kto je autor tých článkov, či je transparentná, to je vlastne jedna taká rovina. A potom sú vlastne tam také nástroje, ako napríklad možnosť overiť si zdroj použitého obrázku cez Google Image Search, ktorý nám zase vlastne pomôže vidieť, že aha, tak oni ma tu informujú o nejakej udalosti, ale použili tú fotku, ktorá je 10 rokov stará a vôbec to nezmienili. A je to proste manipulatívna technika. A tiež, že tam vlastne Checkbot sa vlastne aktívne pýta svojho publika, že či tá informácia podáva veci objektívne, alebo naopak sa nás snaží vybudovať pocit strachu. Hej. Čiže vlastne kladie tú otázku, že či nás emocionálne tá správa ovplyvňuje. A ak sa to deje, tak jednoducho tiež si máme vlastne sami položiť tú kritickú otázku, že a nesnaží sa ma autor tejto informácie nejako zmanipulovať, pretože vytvoril niečo, čo umelo vytvára emóciu. Napríklad v 2015 je veľmi dobrá case study to, ako sa rôzne entity snažili vytvoriť v spoločnosti strach a polarizáciu z migračnej krízy, ktorá sa nás napríklad vôbec netýkala, ale boli sme mnohí dennodenne bombardovaní informáciami, že tu prichádzajú proste milióny migrantov a zaplavia nás a že je to proste plán Európskej únie, ako zmeniť populáciu a podobné konšpiračné teórie. Čiže odporúčam, keď už sme to neprebrali tak do nejakej hĺbky na tomto kurze, tak určite stojí za to pracovať s tou aplikáciou, čo som vám poslal.
Děkujeme moc za další zpětnou vazbu, kterou posíláte do komentářů. Já využiju teďka ještě chviličku. Do chatu jsem poslala 3 odkazy. Poprosím vás, pokud si najdete čas ještě na vyplnění krátké zpětné vazby, přece jenom do formuláře ještě nás čeká několik témat, takže pokud nám dáte nějakou zpětnou vazbu, tak ji třeba do příště ještě zvládneme zapracovat. Jinak teda přikládám i možnost přihlášení se na další webinář na téma Google překladač a nebo jak si porozumět se zahraničními žáky ve třídě, který teda proběhne příští týden ve středu. A ještě jednou teda posílám odkaz na stránku internetových úžasňáků, kde se dozvíte více informací o celém projektu a zároveň tam najdete i možnost přihlásit se na konkrétní termíny. Jinak moc děkujeme, že jste tady s námi strávili dnešní odpoledne. Pokud ještě vás cokoliv napadá, máte nějakou otázku na Tomáše, případně na nás jako na organizaci Žil a Jim, tak klidně ještě prostor, pár minutek máme. Můžu ještě, než to naťukám, můžu se zeptat na něco? Určitě. Tady padly spousta zajímavých linků. Tomáš, jestli můžu teda takhle oslovit, myslím, že tak tady pouštěl zajímavý prezentace. Já jsem zdaleka všechno nezapisovala a nestihla bych to ani, že jo. Tak jsem se chtěla zeptat, jestli nám pošlete mailem něco třeba, jo, super, něco, že bychom se mohli. Díky moc, děkuji. Určite áno, ja by som vám poslal potom taký súhrnný e-mail, kde budú aj tie prezentácie, aj tie jednotlivé linky na tie projekty, ktoré som vám dal do pozornosti, takže veľmi rád. Super, díky moc. Děkuji, nashledanou. Majte sa, všetko dobré. Ještě vidím, že se hlásí Jana. Klidně povídejte. Já jenom chci moc poděkovat. Moc se mi to líbilo. Ještě se tady rozkliknu. Ať na sebe vidíme. Moc zdravím. Pozdravujem. Moc mě mrzí, na chviličku mě vypadl ke konci, právě když mě to tak nejvíc zaujalo, že jsem tady málem tady jako jsem nestíhla ani zapisovat, tak mi vypadl internet. Já bych si to strašně ráda ještě jednou poslechla, jestli budu moc ze záznamu, kdybyste byla tak hodná. Jinak opravdu moc děkuju, těším se na příště. Bylo to moc teda pro mě poučný, protože pracuji s dětma i s malýma a pokusím se nějakým způsobem teď jako použít to, co jsem se dozvěděla a doufám, že budu našlapovat opatrně a po špičkách teda s dětmi. Děkuju moc. Zatím nashledanou. Držte se. To nás moc těší, Jana. Děkujeme, jenom ještě záznam určitě k dispozici budeme posílat link, až ho zveřejníme na YouTube, tak potom spolu s dalšími materiály a odkazy od Tomáše pošleme všechno. Děkujeme vám všem taky, hezký večer a nashledanou, na viděnou na nějakém příštím webináři nebo na školení internetových úžasňáků. Budeme se na vás těšit. Děkuji, nashledanou.
Naschledanou. Tak ďakujem ešte raz všetkým. Majte sa pekne. Ďakujeme, majte sa pekne. Dovidenia.